Čo je to stav vedomia a lucidné vedomie? V bežnom živote, počas dňa alebo bez vplyvu nejakých liekov, omamných alebo psychotropných látok, je človek pri plnom vedomí v tzv. Lucidnom stave. Znamená to, že je plne orientovaný v osobe, čiže uvedomuje si, kto je, v mieste, uvedomuje si, kde sa nachádza a v čase. Čiže aký je rok, mesiac, deň, hodina a podobne. Príčinou poruch vedomia môže byť poškodenie mozgu ako toho riadiaceho centra. Mozog je veľmi citlivý na dostatok kyslíka, dostatočné prekrvenie a vplyv na tú jeho funkciu majú aj nejaké jedy, návykové látky, alkohol alebo lieky. Vedomie však môže byť narušené. Na to, aby ste zistili, či je zranený pri vedomí, je potrebný ten prvotný kontakt nejakým spôsobom oslovením. Najjednoduchšou metodou zistenia stavu vedomia je teda oslovenie samotného postihnutého. Ak oslovený človek reaguje na vašu komunikáciu, znamená to, že principiálne je pri vedomí, dýcha a má funkčný krvný obeh. Môžete sa tak sústrediť na samotnú kvalitu dýchania, vedomia aj krvného obehu. Ak reaguje adekvátne a na prvý pohľad nevidíte ani závažné masívne krvácanie, tak je pravdepodobné, že v danú chvíľu nie je v nejakom životohrozujúcom stave. To samozrejme neznamená a nemusí to znamenať, že nemá vôbec žiadne nejaké ďalšie poranenia. Sú dva spôsoby, ako môže byť vedomie toho postihnutého znížené. Buď kvalitatívne, alebo kvantitatívne. Základným prvotným znakom kvalitatívne zníženého vedomia je taká forma určitej dezorientácie. Ten postihnutý vám môže odpovedať zmetenie, môže byť celkovo dezorientovaný, môže mať bludy, nemusí si uvedomovať ani vôbec okolnosti tej udalosti. Ak nevie správne povedať, kto je, čo sa stalo, ako sa tam dostal, vôbec aký je deň a podobne, tak predpokladajte, že bol vplyvom svojho stavu predtým v bezvedomí. Druhým pohľadom na stav zníženého vedomia, alebo teda bezvedomie, je kvantitatívny pohľad, ktorý je pomenovaný nasledujúcimi stavmi. Je to ospalosť alebo somnolencia. Vtedy ten postihnutý nepracuje aktívne, aj keď je pri vedomí, ale reaguje na akékoľvek hlasité oslovenie alebo pokyny. Sopor, bezvedomie, tak reaguje iba na nejaké bolestivé podnety. Koma, to už je to hlboké bezvedomie, tak zranený vám nereaguje vôbec na nič. Ani na slovné, ani na bolestivé podnety a je to taká najzávažnejšia porucha vedomia. Ako teda zistíte stav vedomia? Ak ste vyhodnotili, že priestor je pre vás bezpečný a na prvý pohľad je zranený nejaký nehybný, začnite komunikovať už predtým, ako k nemu pristúpite. Ak nejakým spôsobom nereaguje, vyskúšajte bolestivý podnet. Najjednoduchšie ho môžete vyvolať silným stlačením trapéz alebo tlakom klbov prstov na hrudnú kosť alebo ušný lalok. Je možné, že sa prebudí alebo aspoň zareaguje na nejakú krátku chvíľu, aj keď je to len nejaká mimika, grimasa na tvári, očami alebo nezrozumiteľnou rečou. Ak napriek tomu žiadnym spôsobom nereaguje, nachádza sa v najťažšom stave bezvedomia.